Zdravie. Každý z nás si ho praje. A každý z nás ho potrebuje. Keď v živote príde choroba alebo úraz, je pre nás prirodzené vyhľadať lekárskú pomoc. Lekári, zdravotné sestry, sanitári a ďalší odborný personál sa o nás potom stará. Naše zdravie a niekedy aj naše životy doslova závisia na ich dobre odvedenej práci, ktorá je veľmi náročná. Bohužiaľ sú tieto profesie v spoločnosti nedocenené. A veľakrát sa týmto obetavým ľuďom aj zabudneme poďakovať. Bandy si to uvedomuje a chcel by vyjadriť úctu a rešpekt. Bandy vám ďakuje. Pánske obleky Bandy.